Čaute, mám pre vás jeden skvelý a rýchly tip. Určite aj vám sa párkrát stane, hlavne keď prevážate bicykel, že vám šúchá brzda, či už predná, zadná, záleží, ktoré koleso zhadzujete. A nech robíte, čo robíte, prása nemôžete doštelovať tak, aby skrátka tá brzda nešúchala. Tak mám pre vás skvelý tip, kedy budeme potrebovať iba kúsok nejakého plastu a nožnice, poprípade nejaký marker, aby sme si to naznačili a spravíme si skvelú pomôcku, ktorá nám pomôže s týmto. Že veľmi jednoduché, zoberieme si plast, ktorý zohneme na poli. Potom dávajte pozor, nie každý plast je rovnako široký, čiže budete musieť trošku nájsť ten svoj správnu veľkosť. Či už tam ide o nové platničky alebo viac opotrebované, tak tam bude musieť byť trošku tlstejší ten plast, čiže to ale na to prídete, hlavne aby ste pochopili princíp. A potrebujeme si vyrobiť vlastne takú formu, ktorá nám zapadne na ten kotúč a vlastne potom to potočíme, to vám ukážem. Čiže môžeme si tak jednoducho naznačiť, že kde asi budeme potrebovať to ustrihnúť. Čiže spravil som si tam taký náznak toho kotúča a teraz to jednoducho vystrihnem a postupne to budem prikladať, aby som si ten tvár vyrobil presne taký, ako potrebujem. V konečnom dôsledku budeme chcieť vyrobiť niečo takéto. Keď to roztvoríme, tak to vyzerá asi takto. A používa sa to veľmi jednoducho. Môžem vám to odfotiť a dať do description, ale je to veľmi jednoduché, sami na to prídete. Takto sa to nasadí, čiže táto časť horná, ktorú som tu nechal, to nemusí byť. Čiže jednoducho, aby to kopírovalo kontúry toho kotúča. A potom neexistuje nič jednoduchšie ako povoliť si brzdové prasiatko. Keď máme prasa povolené, jednoducho ten plast položíme ako keby na kotúč a zasunieme dovnútra. Čím je ten fit, alebo to, ako sa nám to tam zasúva tesnejšie, tým lepšie. Čiže nemusí to ísť ľahko. A keď už to tam napasujem, že mi to ide medzi to, tak to jednoducho takto zasuniem dole. A teraz pritiahnem brzdové prasiatko. Čiže keď máme pritiahnuté, jednoducho potočíme koleso, vybereme náš plastík a tichučko. Ten zvuk, čo možno počujete, ide od blatnička, tak to si nevšímajte, ale garantujem vám, že kotúč pôjde najtichšie ako môže. Vyskúšajte, dajte vedieť dolu v komentoch, ako fungovalo a niekedy na budúce zase s rýchlym tipom. Čaute.